Tak čaute, ja vás zdravím u môjho ďalšieho videa a kamoš mi povedal, že povie nejakým kamošom, aby mi niečo poslali, tak sa kúkneme na správu. No a čo tu máme od Sparko? Táto nebude pravý Sparo. A hrej i na Lukovi, za Luka to umíš líp, ďakujeme. Pokúsim sa grať, ale neviac baví stín, ale moc ďakujem. Hráčovi Sparko. Lúza to. No a teď prosím ťa furt toč. No Lúza, pokúsim sa a ak bude na to čas, ale asi hej. Elis. Ďakujem. A Delta. No a zás Elis. Aha. Že tu bude niečo na mojom zberaní. No. Ahoj, som tvoja veľká fanúšička. Poslala bych som ti aj moju kuš, ale nemám body na pecku. Snad sa potešíš. Ďakujeme Elis moc s týmto dárkom, už máš moc go. To má pán Jahudka, ale veď to je hlavný admin. Ďakujem hlavnému adminovi. No a to je bolo asi všetko. O to som chcel skočiť iba na chvíľku. Tak a ja vás zdravím. Čau.